Tak tu si môžeme pozrieť kamerku. Išla takto zabalená v škatuli. Kamera, USBčko a ja som mal objednanú aj s 32 GB pamäťovou kartou. Kamerka vyzerá takto. Tu sú 4 tlačítka, slot na pamäťovku a z dole je nabíjanie USB-C. Tak to je ten kus, ktorý sa montuje proste na puškohrad, ďalekorad alebo podobne. Tak to vyzerá celá kamerka. Zapína sa podržaním P. Ešte je tu asi aj fólia. Vyzerá takto. Hore máme 4K, ale natáča v HDčku. Má to zoom. Môžeme si pozrieť, až to zaostrí. Nejaký štvornásobný píše, digitálny. Dole máme dátum, čas, SD karta, že je vložená. Natáča sa OK, sa podrží OK, stlačí sa OKčko a už sa natáča. Ako som spomínal, natáča aj so zvukom. Opätovne stlačenie sa vypne. Podržaním OK sa prepne obraz. Neviem, či to dobre zaostruje. Na čierno-biely. Podržaním zase na farebný. Po dlhšom stlačení mínusu tu máme menu, v ktorom sa chodí plus mínusom. Nastavenie dátumu, vypnutie, zapnutie, režim, keď sa nepoužíva dlhšie, tam sa to nastavuje. Jazyky, je tam aj angličtina, francúzština, nemčina, ruština, osvetlenie, frekvencia, to nám to neukázalo, 50-60 Hz, formátovanie, čiže vymazanie do nastavení. Opätovným podržaním pulsu sa mi zdá, sa to vypne. Teraz podržaním plusu tu vidíme, neviem, či to dobre zaostrilo. Sme vlastne menu, v ktorom máme nejaké nahrávky a stlačením oka si upustíme, čo sa nahralo. Vrátime sa nazad. Dáme si znovu menu, pôjdeme dole a vymažeme to, sformatujeme vlastne kartu a je to. Opätovným stlačením sme nazad. Vypnutie je podržaním Pčka. Kamerka sa vypne. Vlastne vyzerá takto. Ak by chcel niekto model, aký to je. Tak ako sme si to vyskúšali na puškohľad. Na puškohľade sa to nedalo nastaviť. Keby bol ten optický zoom 4 aspoň, tak sa to dá pekne dozoomovať a bolo by to funkčné. Tak toľko dneska ohľadom tejto kamerky, až by mal niekto ešte nejaký nápad, ako by sa to dalo prispôsobiť na puškohľad, napíšte do komentov.